Prorok Micheáš, prvá kapitola. O podvrátení judského a izraelského kráľovstva pre modlárstvo. Slovo Hospodinovo, ktoré sa stalo k Micheášovi Morašťanskému za dní Jotama, Achaza a Ezechiáša, kráľov Júdových, ktoré videl o Samárii a o Jeruzaleme. Počujte všetky národy, pozoruj ušami zem i jej náplň. A Pán Hospodin nech je svedkom proti vám, Pán z chrámu svojej svetosti. Lebo hľa, Hospodin vyjde zo svojho miesta a zostúpiac bude šliapať po výšinách zeme. Vrchy sa budú rozplývať pod ním a doliny sa budú trhať. Budú ako vosk pred ohňom, ako vody vyliate na svahu. To všetko sa bude diať za prestúpenie Jakobovo a za hriechy domu Izraelovho. Ktože je príčinou prestúpenia Jakobovho? Či azda nie Samária? A kto výšin Júdových? Či azda nie Jeruzalem? Ale obrátim Samáriu na hromadu rozvalín na poli, miestom na vysadenie vinice a pomecem jej kamene do doliny a odkryjem jej základy. Všetky jej rytiny budú potlčené a všetky jej mzdy za smilstvo budú spálené ohňom a všetky jej modly obrátim v pustinu. Lebo zo mzdy smilnice ich nahromadila a k mzde smilnice zase sa navrátia. Kvílenie nad tou záhubou a výzva kvíliť. Nad tým budem smútiť a kvíliť, budem chodiť bosý a nahý, budem nariekať ako šakali a smútiť ako mladí pštrosy. Pretože je nevyhojiteľná zo svojich rán a že to príde až po Júdu, dosiahne až po bránu môjho ľudu až po Jeruzalem. Neoznámte toho v Gáte, ani plakať neplačte. V Bét Leafre som sa pováľal v prachu. Prejdiže vám táty, obyvateľko Šafíra, s obnaženou hanbou. Nevíde obyvateľka Cánána. Smútok v Bét Haécele vezme od vás svoje stanovisko. Lebo obyvateľka Maróta sa bude zvíjať bolesťou zastrateným dobrým, pretože zostúpi zlé od Hospodina do brány Jeruzalema. Zapriahni tátoše do voza, obyvateľko Lachiša. Ona bola počiatkom hriechu céry Siona, lebo v tebe sa našli prestúpenia Izraelove. Preto dáš Moréšet Gátu rozvodný dar prepustný. Domy Achzíba budú kladom kráľom Izraelovým. Ešte ti dovediem vlastníka, obyvateľko Maréše. Až po Adullam príde sláva Izraelova. Sprav si plešinu a ostrihaj sa presinou svojich rozkoší. Rozšír svoju plešinu ako orol, lebo sa odsťahujú od teba do zajatia. Druhá kapitola. Pre rôzne hriechy hrozí Pán trestami. Beda tým, ktorí vymýšľajú neprávosť a snujú zlé na svojich ležiskách. Potom zasvetla rána to vykonávajú, lebo je to v moci ich ruky. Žiadostiví sú polí a rabujú i domov a berú a utiskujú muža i jeho dom, a to každého i jeho dedičstvo. Preto takto hovorí Hospodin. Hľa, myslím proti tejto čeľadi zlé, odkiaľ nevytiahnete svojich krkov, ani nebudete chodiť hrdo, lebo to bude zlý čas. Toho dňa budú používať o vás podobenstvo, budú nariekať žalostným nárekom a povedia: sme úplne spustošení, zamenil majiteľa podiel môjho ľudu. Akože sa zase navráti ku mne? Odvrátencovi rozdelil naše pole. Preto nebudeš mať toho, kto by zahodil merné lano na los v zhromaždení Hospodinovom. Ľud, ktorý miluje falošných prorokov. Milostivé zasľúbenie kliesniteľa. Neprorokujte, prorokujú. Keď nebudú týmto prorokovať, neuhnú pohanenia. Oj, ty, ktorý si pomenovaný domom Jakobovým, či ešte je netrpezlivý Hospodin a kto to jeho skutky? Či nepôsobia moje slová dobre tomu, kto chodí úprimne? A toť od včera povstal môj ľud, obrátiac sa v nepriateľa.
Z rúcha násilnícky strhujete plášť tých, ktorí idú ubezpečení pomimo. Sú ako tí, ktorí sa navracajú z vojny. Vyháňate ženy môjho ľudu, každú z domu jej rozkoší. Z jej malých detí beriete moju slávu na veky. Vstaňte a choďte, lebo toto nie je odpočinutie pre nečistotu, ktorá kazí, a to hroznou skazou. Keby niekto chodiac za vetrom a za lžou klamal a povedal, budem ti prorokovať o víne a o opojnom nápoji, nuž bol by prorokom tohoto ľudu. Istotne ťa zoberiem, Jakobe, celého. Istotne zhromaždím ostatok Izraela. Zoženiem ho do vedna ako ovce bocry, ako stádo naprostred jej pastviska. Húkotať budú pre množstvo ľudu. Kliesniteľ pôjde pred nimi hore. Preboria sa a prejdú, prejdú bránou a výjdú ňou, a ich kráľ pôjde pred nimi a Hospodin vodcom na ich čele. Tretia kapitola. Hrozba ukrutným vrchnostenským osobám, svetským i duchovným. A povedal som, nože počujte hlavy Jakobove a kniežatá domu Izraelovho. Či nie je to vašou vecou, aby ste znali súd? Vy, ktorí nenávidíte dobré a milujete zlé, ktorí zdierate z nich ich kožu a ich meso z ich kostí, a ktorí jedia meso môjho ľudu a sťahujú z nich ich kožu a ich kosti lámu a sekajú na kusy ako do hrnca a ako meso do kotla. No vtedy budú kričať k Hospodinovi, ale sa im neozve, lež skrie pred nimi svoju tvár toho času, tak, ako oni vykonávali svoje zlé skutky. Takto hovorí Hospodin o prorokoch, ktorí uvodia môj ľud do bludu, ktorí hryzú svojimi zubami a volajú pokoj, a proti tomu, kto nedá nič na ich ústa, zasvecujú vojnu. Preto vám bude noc previdenie a tma vám preveštenie. A tak zájde slnko nad tými prorokmi a na čierno zatmie sa nad nimi deň. A vidiaci sa budú hanbiť a budú rumenieť vešci a všetci, koľko ich je, zastrú svoju bradu, lebo nebude odpovedi Božej. Ale ja som plný sily, čo do ducha Hospodinovho a súdu a udatnosti, aby som oznámil Jakobovi jeho prestúpenie a Izraelovi jeho hriech. Nože počujte to, hlavy domu Jakobovho a kniežatá domu Izraelovho, ktorý máte súd v ohavnosti a všetko, čo je pravé, prevraciate. Každý stavia Sion krvou a Jeruzalem neprávosťou. Jeho hlavy súdia za úplatok a jeho kňazi vyučujú za plácu. Jeho proroci veštia za peniaze a pritom sa spoliehajú na Hospodina a hovoria, či nie je Hospodin v našom strede? Nepríde na nás zlé. Preto bude pre vás Sion oraný ako pole. Jeruzalem bude hromadami rozvalín a vrch toho domu výšinami lesa. Štvrtá kapitola. O sláve kráľovstva Kristovho. Ale stane sa v posledných dňoch, že vrch domu Hospodinovho bude stáť pevne hore na vrchu vrchov a bude vyvýšený nad brehy a pohrnú sa naň ľudia. A pôjdu mnohé národy a povedia, poďte a výjdime na vrch Hospodinov a do domu Boha Jakobovho a bude nás vyučovať niektorým zo svojich ciest a budeme chodiť po jeho stezkách. Lebo zo Siona vyjde zákon a slovo Hospodinovo z Jeruzalema. A bude súdiť medzi mnohými ľuďmi a bude trestať mocné národy až na ďaleké časy. A skujú svoje meče na motyky a svoje kopie na srpy. Nepozdvihne národ proti národu meča, ani sa viacej nebudú učiť boju. Ale budú sedieť, každý pod svojím viničom a pod svojím fíkom, a nebude toho, kto by prestrašil, lebo ústa Hospodina zástupov hovorili. Lebo všetky národy budú chodiť, každý v mene svojho Boha, ale my budeme chodiť v mene Hospodina, svojho Boha, na veky vekov. Toho dňa, hovorí Hospodin,
Zoberiem kulhavú a zahnanú zhromaždím aj tú, ktorej som zle robil. A učiním kulhavú ostatkom a ďaleko zahnanú mocným národom a Hospodin bude kraľovať nad nimi na vrchu Sione od teraz až na veky. A ty, vežo čriedy Ofele, hradbo céry Siona, k tebe to pôjde a príde predošlé panstvo, kráľovstvo cére Jeruzalema. A tak teraz, prečože kričíš takým krikom? Či nie je v tebe kráľa? Či jazda zahynul tvoj radca, že ťa pochytila bolesť ako ženu, ktorá ide porodiť? O vyslobodení ľudu Božieho z Babylona. Zvíjaj sa bolesťou a vyrúť, céro Siona, ako žena, ktorá ide porodiť, lebo teraz už vyjdeš z mesta a budeš bývať na poli a prídeš až do Babylona, tam budeš vytrhnutá, tam ťa vykúpi Hospodin z ruky tvojich nepriateľov. No teraz sa zhromaždili proti tebe mnohé národy, ktoré hovoria, nech je poškvrnený a nech sa podívajú naše oči na Sion. Ale oni neznajú myšlienok Hospodinových ani nerozumejú jeho rade, že ich zhromaždil ako snopy na humno. Vstaň a mláď, céro Siona, lebo tvoj roh učiním železom a tvoje kopytá učiním meďou a zdrtíš mnohé národy a zarieknem Hospodinovi ich zisk a ich majetok pánovi celej zeme. 5. kapitola. O narodení Kristovom v Betleheme, jeho panstvo v Jakobovi a nad národmi. Teraz sa zober v čatu, céro čaty. Obľahli nás, palicou bijú sudcu Izraelovho na líce. A ty, Betlehem, Efrata, primalý byť medzi tisícami Júdovými, s tebami výjde ten, ktorý má byť panovníkom v Izraelovi a jeho východiská sú od pradávna od dní veku. Preto ich vydá do času, až by tá, ktorá má porodiť, porodila a ostatok jeho bratov sa navráti so synmi Izraelovými. A bude stáť a pásť v sile Hospodinovej vo velebnosti mena Hospodina svojho Boha. A tak budú bývať, lebo teraz už bude veľký, až dokončím zeme. On bude pokojom, keď príde Asúr do našej zeme a keď vkročí do našich palácov, postavíme proti nemu 7 pastierov a 8 kniežat z ľudu. A spasú zem Asúrovu mečom a zem Nimrodovu v jej bránach. A tak vytrhne od Asúra, keď príde do našej zeme a keď vkročí na naše územie. A ostatok Jakobov bude prostred mnohých národov ako rosa od Hospodina, ako tichý dážď hojný na bylinu, ktorý už nebude očakávať na nikoho, ani sa nebude nadejať na synov človeka. A ostatok Jakobov bude medzi národmi prostred mnohých ľudí, ako lev medzi lesnými zvieratami, ako mladý lev medzi stádami drobného dobytka, ktorý keď prejde, pošliape a roztrhá, a niet toho, kto by vytrhol. Tvoja ruka sa vyvýši nad tvojimi protivníkmi a vyťatí budú všetci tvoji nepriatelia. Hospodin vyplieni telesnú moc modly i každý zvod. A stane sa toho dňa, hovorí Hospodin, že vyplienim tvoje kone z tvojho stredu a zahubím tvoje vozy. Vyplienim mestá z tvojej zeme a rozborím všetky tvoje pevnosti a vyplienim čary z tvojej ruky, ani nebudeš mať viacej planetárov. Vyplienim tvoje rytiny i tvoje modlárske stĺpy z tvojho stredu a nebudeš sa už viacej klaňať dielu svojich rúk. Vykorením tvoje háje z tvojho stredu a zahladím tvoje mestá. A vykonám pomstu v hneve a v prchlivosti na národoch, ktoré neposlúchali. 6. kapitola. Hospodinova pravota s Izraelom pre nevďak. Čo žiada? Nože počujte to, čo hovorí Hospodin. Vstaň a pravoď sa s vrchmi a brehy nech počujú tvoj hlas. Počujte vrchy, pravotu Hospodinovu i vy pevné skaly, základy zeme, lebo Hospodin má pravotu so svojim ľudom a s Izraelom rieši svoj spor.
Môj ľude, čo som ti učinil, alebo čím som ťa unavil, odpovedz proti mne. Ale vyviedol som ťa hore z egyptskej zeme, vykúpil som ťa z domu sluhov a poslal som pred tebou Mojžiša, Árona a Máriu. Môj ľude, nože sa rozpamätaj, čo radil Balák, kráľ Moábov, a čo mu odpovedal Balám, syn Beórov, od Šitýma až po Gilgal, aby si poznal skutky spravodlivosti Hospodinovej. Čím predídem Hospodina, skloním sa pred Bohom výsosti? Či ho predídem so zápalnými obeťami, s ročnými telcami? Či jazda bude mať Hospodin záľubu v tisícoch baranov, v desiatkách tisícov potokov oleja? Či dám svojho prvorodeného za svoje prestúpenie, plod svojho lona za hriech svojej duše? Oznámili ti, človeče, to, čo je dobré a čo požaduje Hospodin od teba. Iba to, aby si činil súd, miloval milosrdenstvo a chodil pokorne so svojím Bohom. Pomsta Božia za klamstvo a za ukrutnosť. Hlas Hospodinov volá na mesto a ten, u koho je rozum, bude sa báť tvojho mena. Počujte palicu a toho, kto ju uložil. Či ešte sú v dome bezbožného poklady bezbožnosti a umenšená efa prekliata? Či budem čistý s váškami bezbožnosti a s mieškom falošného závažia? Lebo jeho boháči sú plní ukrutnosti, jeho obyvatelia hovoria lož, a čo do ich jazyka v ich ústach je lesť. A preto i ja tebe narobím bolestí, zbijúc ťa, spustoším ťa pre tvoje hriechy. Ty budeš jesť, ale sa nenasítiš, lež v tvojom vnútre bude tvoja hladná prázdnota. A odpraceš, ale nezachrániš útekom, a to, čo tak zachrániš, vydám meču. Ty budeš siať, ale nebudeš žať. Ty budeš tlačiť olivky, ale sa nebudeš mazať olejom. A vína šťava? Nebudeš piť vína. Lebo sa snažne ostríhajú ustanovenia Omriho i každý skutok domu Achabovho a chodíte podľa ich rád, aby som ťa vydal v strašnú pustinu a jeho obyvateľov, obyvateľov mesta, vrezavý posmech a tak ponesiete potupu môjho ľudu. 7. kapitola. Všeobecná porušenosť. Nikomu neveriť. Beda mne, lebo som ako oberky leta, ako paberky oberačky hrozna. Nie to strapca na zjedenie, prvotiny fíku, čoho si žiada moja duša. Vyhynul zbožný človek zo zeme, ani nie je medzi ľuďmi úprimného. Všetci, koľko ich je, úkladia krvi, každý loví svojho brata do siete. Oboma rukami idú vykonať zlé, aby ho dobre vykonali. Knieža požaduje a sudca súdi za úplatok. Veľmož hovorí skazu svojej duše a všetci dovedna zapletajú vec. Najlepší z nich je ako bodliak, najúprimnejší horší ako plod strnia. Deň tvojich špehúnov, prorokov, deň tvojho navštívenia ide. Teraz už nastane ich bezradný zmetok. Neverte priateľovi, nenadejte sa na vodcu, pred tou, ktorá leží v tvojom lone, stráž dvere svojich úst. Lebo syn robí potupu svojmu otcovi, dcéra povstáva proti svojej materi, nevesta proti svojej svokre. Nepriateľmi človeka sú jeho domáci. V súžení a v potupe, nádejou Jeruzalema, Hospodin. Ale ja budem vyzerať Hospodina, budem očakávať na Boha svojho spasenia. Môj Boh ma vyslyší. Neraduj sa nado mnou, moja nepriateľko, hovorí dcéra Jeruzalema. Keď som aj padla, zase povstanem. Keď sedím vo tme, Hospodin mi je svetlom. Ponesiem zúrivý hnev Hospodinov, lebo som hrešila proti nemu. Až keď rozrieši moju pravotu a vykoná môj súd, zase ma vyvedie na svetlo. Budem vidieť jeho spravodlivosť. A uvidí to moja nepriateľka, Babylon a Asúr, a pokrie ju hanba, tú, ktorá mi vravela, kde je Hospodin tvoj Boh,
Moje oči sa podívajú na ňu. Teraz už bude na to, aby ju pošliapali ako blato ulíc. Deň stavať tvoje ohrady, ten deň, ktorého budú ďaleko posunuté tvoje hranice. Bude to deň, ktorého prídu k tebe z Asýrie a z miest dolného Egypta a od dolného Egypta až po rieku a od mora k moru a od vrchu k vrchu. Ale jednako bude zem pustinou pre jej obyvateľov, pre ovocie ich skutkov. V milosrdnom Bohu vernom konečná záchrana a sláva ľudu Božieho. Pas svoj ľud svojím prútom, stádo svojho dedičstva, ktoré býva osobitne, v lese prostred polí. Nech pasú v Bázane a v Gileáde ako za dní drievného veku. Ako za dní, keď si vyšiel z egyptskej zeme, mu ukážem zázraky. Národy to uvidia a budú sa hanbiť pre všetku svoju silu. Položia ruku na ústa, ich uši ohluchnú. Budú lízať prach ako had, ako zemský plazy trasúca polezú zo svojich dier. K Hospodinovi, nášmu Bohu, prídu so strachom a budú sa ťa báť. Kde? Kto je silný Boh ako ty, ktorý odpúšťaš neprávosť a netrestajúc ideš popri prestúpení ostatku svojho dedičstva? Nedrží navždy svojho hnevu, lebo má záľubu v milosti. Zase sa zľutuje nad nami, zdeptá naše neprávosti a zahodíš všetky ich hriechy do hlbín mora. Dáš Jakobovi pravdu, milosť Abrahámovi, čo si prisahal našim otcom od pradávnych dní.